kamery. Ja som sa s tým spravil. Vybrať. Premýšľajú. Vieš čo? Tak ich nechajme premýšľať a pomedňu. Vydrž, musíme sa ohlásiť. Ale tak opatrne ich preberá, opatrne. Pán dôstojník, preberte sa. A, stať, nikto neprejde. Čo zjapeš ty hovado, nevidíš, že premýšľam. Preboha, pane, však tie dve sa snažia dostať do hradu. Do hradu? Cez nás neprekozne ani myš. Iba že by bola veľmi malá a veľmi zákerná. A nekvište tu po nás, nesieme pánstvu pohostenie. Pohostenie, aké pohostenie? Pane, orešanské vínko, červené. No vidím, ako dobre, že sme kontrolovali. Viete, od akého problému sme vás zachránili práve? My si toto teraz tuto necháme, odložíme. A čo, čo toto je? Koláčik, ukáž. Ochutnaj, či nie je náhodou otravený. Adam, ochutnaj. Na čo mi to bereš, keď mi to vraciaš? A tak počkaj, nie, že všetko. Obe si mlinára. Čo? Mlinárova chyba. Nie ich dosť. Vy ste tu navšteva? Chcete zahradným pánom. Chcete zahradným pánom? No dobre. Richard, bež ho zavolať. Ja. Som... Žigmund Doci, posledný majiteľ, žijúci na tomto hrade. Srdečne vás vítam na mojom panstve a pozývam vás, kde sa niečo málo dozviete o histórii tohto nádherného hradu. Nech sa páči, vstúpte. Než pokročíme do ďalšej časti nášho hradu, vám ukážem, ako táto lokalita vyzerala. Na začiatku sa nám takto zasypalo celé toto nádvorie. Vidíte, vlastne toto predhradie bolo takto zasypané, takže odstraňovali sme túto sutinu. Ukážem vám obrázok, čo sa vlastne zosypalo. To sa, keď sa pozriete sem hore. Takže tu stála západná stena, severný palác, iba spodná tretinka je opravená, ale toto všetko sa zrútilo. Takže, aby ste sa nenudili. Aby sme sa nenudili, tak vám na 2 roky pribudla takáto práca. Tu vám kúsok ďalej cestou ukážem ďalšiu lokalitu. Takže tu vidíte pohľad na túto časť hradu. Hradba, severná hradba tohto prvého predhradia. A vo výške približne zvonka je to asi 7 metrová výška. Odtiaľ toto vyzerá iba 3 metre. Bránu. Teraz pre predstavu je to možno nie je také jednoduché, ale to tu predtým bolo. HC prebiehali v roku 2014-2015. Vlastne 2013-2014. Tak. Drahá moja manželka, čo hovoríš na toto nádherné miesto? Zatiaľ je to len holá skala, ale myslím, že by sme tu mohli vystavať v skutku nádherný hrad. Ale ak si aj nevieš predstaviť ten hrad, čo tu stojí, pozri na ten nádherný výhľad. Pozri na ten nádherný hron, ako sa po ňom plavia lode. Je to v skutku nádherné a tu budeme mať naše sídlo. Drahá moja, ja nerozumiem, čo by si odo mňa ešte chcela. Stále ti dávam všetko, čo ti na očiach vidím. Celé majetky ti kupujem, zadovažujem. A ja míňam celé truhlice plné zlata, aby som ti urobil radosť. A ty chceš kvetinu? Samozrejme, okamžite ti nazbieram kvetiny. Hneď to bude, drahá moja. Snoručne ti tú nádhernú kyticu. No, hej, moja drahá manželka, chce... Tak.
Drahá moja manželka, tu je kytica, ktorú si si prijala. Dúfam, že už si šťastná a môžeme sa teda pobrať domov. No a čo ten hrad? No veď počkaj, chcela si odo mňa kyticu, tak hrad nemusíme kupovať, pokiaľ si šťastná. Mne len o tvoje šťastie ide, poď, pôjdeme domov. Ale ja chcem hrad! Hrad, statky, kone, dravce! A kyticu? Chcem! A ja už mám toho naozaj dosť! Rozmazaná ženská! Ani statky, pôjdeme domov a tam si vystačíš tým, čo už máš! To ti nestačím ani za tých 50 hrivien! Takže si ma už neľúbiš! Ja som to vedela! Ak si nešťastná, drahá, nebudem ti brániť v odchode za našim pánom. Ma ani nezastavíš? Prečo by som to robil, moja milovaná? Veď mne je úplne jasné, že to, čo miluješ na svete najviac, si ty sama. A vlastného vlasa by si si neskrivila. Ale za to mám áno. Mne? A čo si tak pojasnila, ženská? Preboha, odlož tu, kde zobrala tú dýku? Vy hlupáci, prečo jej to dávate do... Veď ti ublíži, holubička moja. Bráň sa! Máme dve možnosti. Buď to počkáme hodinku, dve, nech sa unaví, alebo bude musieť tvrdo zasiahnuť ako chlap a urobiť si doma poriadok. Čo myslíte? Počkáme? Počkáme. Poriadok? No dobre. Už mám toho dosť. Žiadnu ďalšiu zbraň tomu dá. Zbraň si ma nepraje. Máte šťastie, že rozumiem tomu, prečo sa jej bojíte viac ako mňa. Stredoveká hygiena je naozaj mocný kaliber. Hlavne jemne. Áno, drahá, hlavne jemne. Viete čo? Ja jej teda ten hrad za tých 50 hrivien kúpim a nechám ju tu. Berte ju! Ja idem po tie dukáty a hrivny a tuším, budeme žiť v krátkej odluke. Túto zem odkúpil brat župana Lojstacha Borča za 50 hrivien striebra od kastelánov hradu Starých Tekov. Hrad bol vybudovaný pravdepodobne niekedy okolo roku 1310 až 1320. Ďalej tu vidíte dielovú baštu, ktorá bola vybudovaná výrazne neskôr. Tá bola vybudovaná až pri príchode Turkov, alebo pred príchodom Turkov, to znamená po... A tam ide, aby ste mali predstavu, ako to vyzeralo predtým, to znamená... Bude koláš. 2012, tam to vyzerá inakšie. Teraz budeme môcť pokročiť, teda postúpiť ďalej do Horného hradu. Dakedy si v tejto bašte naozaj boli delá, pušky, hákovnice, muškety, proste uskladnené, tu boli zbrane a z tejto bašty sa strieľalo na nepriateľa, ak teda náhodou sa priblížili u hradu, tak odtiaľ to dobre na ňu videli, tá bašta mala 3 poschodia, tak ako má. Nie, Alexko, môžeš byť aj tu asi. Lebo čo? Za Ninkov. Tvorí vlastne to je hlavné horné hradné jadro. Táto časť hradu bola vybudovaná ako prvá, ešte na tom začiatku 14. storočia. A na juhu, na južnej časti hradu takisto vznikol palác, ktorý bol spočiatku dvojpodlažný, potom neskôr v renesancii prestavaný na trojpodlažný. Obyvatelia hradu zachytávali dažďovú vodu zo všetkých striech, ktoré boli naokolo. Možno aj na varenie, keď ju potom teplne teda prevarili. Ale má veľký objem, má hĺbku 6, možno aj 7 metrov. Zatiaľ sme ju prebádali len do hĺbky 6 metrov. A na tomto obrázku, na tejto fotke môžete vidieť, ako to vyzeralo pred asi 8 rokmi. A naľavo vidíte dielovú baštu, ktorá už je zrekonštruovaná a prechádzali ste cez Parkanovú väžu,
ktorá takisto bude v priebehu niekoľkých mesiacov zrekonštruovaná, vytiahnutá do výšky dvoch podlaží a budú tam priestory. Tu pred vami, v týchto dvoch miestnostiach, budú veľké klemby vybudované a tam budú takisto výstavné priestory. Prekliatý pes a nie kráľ! Kde je len skončo našeho milovaného matka? Keď Matuščák umrel, ja sa tohto hradu nevzdám! Haha, počuli ste to? Náš udatný pán sa hradu nevzdá! Sláva, radujte sa, radujte sa! Sláva! Vier Fortis! Na dobrešiu! Sláva našemu kapitánovi! Pane! Pane! Poplák! Pane! Pred bránou je početná družina! Ozbrojených rytierov a majú zástavu kráľa Karla Roberta. Zrviaci psi, dajte sa. A znovu spomeňte na náš posledný trénik s týmito palnými zbraňami. Polovica, teda prvá tretina zbraní síce vystrelila a superov zasiahla, ale tá druhá tretina zlyhala a keď strieľal s poslednou píšťalou bývalý kapitán, zbraň roztrhlo a zabilo polovicu jeho posádky. Ľudia, kryjte sa, šípy! Tri šípy mali, ako sme prešli na nové zbrane! Čím mám teraz strieľať? Ukvapené rozhodnutie, štvrtý šíp! Ešte poviem, môžem hodiť kameň! A čo máme strieľať? To sa bude aj vystreliť, alebo čo? Pozor, kryjte sa! Šupnite si, kryjte sa! Sme pod palbou! Máme, čo budeme robiť? Pripraviť palné zbrane! A opetujeme palbu! Sláva! Za nášho kapitána! Hurá! Pane, palbu na mužke strieľať! O Bože! Ratujte ho, ženské! Pane Bože! Ďalší palo! Kapitán zasiahlíme! Architáky! Početná prvá tých prašivých psov! Kým žijeme, do toho hradu sa nevzdáme! Alebo ženy? Ja! A! Čo sa vám stalo? O nie, kapitáne! Madam! Ty hovedo, to sú si mi dukáty! O, pane! Nezaplatil ste mi žol! Ani vám! Vzdáme sa a vydáme hrad kráľovi! Hovorte si, čo chcete! Ja hrad vydám! Nastavte! Odovzdávame hrad kráľovi Karolovi Robertovi z Anžu. Tento objekt bol trojpodlažný. Už po všetkých dostavbách bol trojpodlažný. Vidíte, že sa nám podarilo zrekonštruovať zatiaľ jeho západnú východnú stenu, pardon, a časť západnej steny. Zrekonštruovali sme do tejto podoby na začiatku výstavby, teda v tom 14. storočí. Neskôr ju prebudovali na trojpodlažnú a až v závere, v tej poslednej fáze v 17. storočí bola vytiahnutá až do 4. až 5. podlažia, 4,5 podlaží. Zrekonštruovali sme túto väžu, aby sme v nej vytvorili aspoň niektoré zakryté priestory alebo teda podstrechov priestory a plus výhliadku, z ktorej sa môžeme ísť teraz pozrieť na okolie a uvidíte, aký je odtiaľ pekný výhľad. Troška sa sa Thank you.
Tu vám povieme troška viacej o histórii hradu. Ako vyzeral pohľad smerom na túto lokalitu pred 8 rokmi. Hej. Tu vidíte torzo severného paláca, jeho východnej steny. Dnes vidíte tú východnú stenu opravenú až do tretieho podlažia. Dole tu vidíte torzo južného paláca. Predtým bol hrad takto zarastený náletovou zeleňou. To sme všetko odstraňovali a čistili. Takže v tejto delovej, teda severnej veži sa nachádza tá pochodná plošina. Hrad Revište bol postavený pravdepodobne koncom 13. až začiatkom 14. storočia, čo je doložené dendrochronologickou analýzou trámu obvodového múru hradu, ktorá doložila ako dôkaz, že strom, ktorý vlastne bol súčasťou tohto trámu, bol zoťatý v rokoch od roku 1301 až od roku 1321. To vlastne Peter z rodu Miškovcov. Bolo to za éry vlastne Matúša Čáka Trenčianského. Nastolil vlastne vládu Karol Robert a dosadil tu vlastne svojho kastelána. Zachránil jednak život jemu a tiež život jeho deti. Vlastne toto hradné pánstvo, hlavne na to, aby ťažila v lesoch, ktoré patrili k hradnému pánstvu, pretože Banská komora mala svoj core business bane, takže ťaženie zlata, striebra a na to potrebovali veľa dreva z lesov. Ako to vyzeralo predtým, v roku 2011. Hej, takže tá hradba bola viacej prisypaná, tu rástlo niekoľko desiatok stromov. Ako iste vieš, usúdil som, že jediným zmyslom žitia muža na tomto svete je rytierstvo samo a preto nemá zmysel hromadiť statky a pobývať v blahobite, ale konať rytierske činy. Preto som sem pozval tvojho milovaného strýka a dohodol som sa s ním, že mi za 4000 dukátov požičia, aby som mal na svoju výpravu a do zálohy mu dám tento hrad. Drahá moja neter, neboj sa, kým on bude na výprave, ja sa s radosťou postaram o vás. Ale čo ak ho tam zabijú? Šípom zradným alebo šablou? Drahý môj Peter, mám návrh. A aj pre teba. Počúvam, drahý strýko. Dám vám jednu skúšku. Skúška? Ak ju podstúpiš, samozrejme. Ak vyhráš v súboji s mojim šampiónom, môžeš odísť a robiť česť svojmu menu. Už príjmem teda akúkoľvek výzvu. Povedz, v čom teda bude spočívať skúška, aby som sa na ňu mohol pripraviť. Súboj s mojim šampiónom, drahý môj priateľ. Súboj na meče? Drahá neter, neboj sa. Aj na toto som myslel. Dáme pre tvojho manžela, poďte dámy, trošku mu upravíme a vyrovnáme sily pri súboji. Á, prichádza alchymia. Pre tvojho manžela. Počkaj. Nezomrie? Nezomrie, neboj. Tak z rytierskej česti si pripiješ s mojim manželom. Toto dáš jemu, to je omamujúci jed, aby ťa úplne, no, to prežiješ, neboj sa. A toto je pre teba, to je driák. Dobre, toto je pre mňa, čo je pre ňo? Naopak. No, no dobre. To je pre manžela. On to nezvládne.
Nahý Peter! Je pripravený! Tento kozí chlop! Vzhľadom na to, že si mám s tebou pripiť. Á, odpusti, ja som to nemyslel zle. Ale... Ó, toto je... Toto je skutku zaujímavé. Posilnica vínom pred súbojom. Ale akési horké. Ja na to prídem. Veď to víno je určite... Svetová vrineské, však také mám najradšej. Už budem ťa šetriť, drahý šampión. A budem teda bojovať. Sa cítim voláky povzbudený. Keď tú zbroj nepotrebuješ, hádem dostanú len... Sám vieš najlepšie. Braň sa! Ča! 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 Poď! Ča! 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 To bol rýchly súboj. A bohužiaľ, to budem musieť s tebou skoncovať, aj keď si mi dal toho lahodného nápoja. Ale toto nie je podľa rytierskej cnosti. Haha. Nejak sa mi zamotala hlava. Ty chujon, si ma očaroval nejakými pohanskými rituálmi. Určite, preto si nastúpil bez zbroje. Nemáš v sebe rytierskej cti, morčlách! Poď, nezabíj! Háťa! Tu máš! Ražnič! Za toto ti odseknem hlavu! Dávam ti poslednú príležitosť, aby si zo súboja cukol. To by sa ti páčilo? Ja som si zbroj zobral, rytiera dáma. Teraz som vo výhode ja. Čo budeš robiť? On chce svoje dievčenské ručičky. Tým myslím moje skutočné ocelové paže. Tak poď! Tuláš! Uškrtím ťa holými rukami. Á, tu si! Skrýval si sa predo mnou pod zemou, ty čert! Za toto ťa zmárnim. Čo urobíš teraz? Som naspäť vo svojej koži. Toto je tvoj koniec. Hej! Tu máš! Aby bolo všeobecne známe, ja som muž rytierskej cti. A keďže si bojoval udatne, nechám ťa žiť. Čest a sláva. Lúčim sa s vami, odchádzam za rytierskými skutkami a dúfam, že ešte niekedy spočiniem tu na tomto hrade a uvidím nový úsvit. Majte sa krásne. Ja furt ťa tam prebolo! Prebo! Dýchaj! Dýchaj! Stráže, chopte sa ho! Pomoc! Pomoc! Tak, a keď sa bude pýtať, tak mu poviete, že súboj prehral. Je to jasné, že dostal... Tak mu jednu daj, no. Ale opatrne, opatrne, nezraň si. Počkaj, nadvihni ti. Dobre, stačí.